Milé kolegyne, milí kolegovia, pri úvodnej reči pána Gašpara sme sa dostali od Kažimíra cez Čurilovcov, cez všetky kauzy k pánovi Gašparovi, ktorý tu o sebe tvrdil, že on je aniel strážny, ktorý stráži právo a vlastne jeho všetci tí, čo v tých nahrávkach obviňovali, tak to bola čistá katastrofa. Bol som aj za pánom predsedom, tak som mu povedal, že veľmi rád som, lebo budem môcť reagovať na všetko to, čo nemôžem inak reagovať ako tu. Takže vystúpil v tej úvodnej reči. Pán Gašpar hovoril o tom, ako klamal prezident. No, ja poznám jedného prezidenta, ktorý teraz vládne a ktorý je obrovský klamár, ktorý nechutne zneužil svoju kampaň a rozprával všade, jeho nohsledy okolo rozprávali, že vraj mladí muži pôjdu na Ukrajinu, keď zvíťazí jeho protikandidát. Toto je odporné, nechutné klamstvo. Máme tu prezidenta, ktorého obvinili, že zobral 150-tisícový úplatok a keď prišiel Igor Matovič, tak tých 15 miliónov, čo dodal pán prezident na ten kšeft, 15 miliónový kšeft, tak urobil Igor Matovič za 28 tisíc. 150-tisícový úplatok dostal podľa dvoch prezident. Dajte uznesenie, Tibor Gašpar, o tom prezidentovi, aký je to odporný človek, ktorý vlastne dostal úplatok 150 tisíc. Tibor Gašpar tu rozprával, posplietal súmrak, naozaj všetko možné, očistec, miešal tu 5. z 9. a povedal, že bude reagovať, ako on chce. Ako on tu chce. Keď je predsedajúci, všimnite si, keď niekto reaguje úplne, ale k veci, ale dá trošku niečo iné, tak mu Gašpar berie slovo. Gašpar mu hovorí, že toto, čo rozprávate. On rozprával úplne od veci, veď ste ho počuli. On nerozprával o Kiskovi, on tu posplietal všetko a hlavne, tak ako povedala pani kolegyňa, Tibor Gašpar sa tu vyvíňoval, aký je on naozaj čestný človek, aký je charakter, aký je to človek, ktorý síce písal ten trestný poriadok, vďaka ktorému Žiga už nie je obvinený. A Tibor Gašpar tu rozprával, že on by bol rád, aby sa vyšetrili všetky tie trestné činy. No nevyšetria sa, Tibor. Žiga už nebude vyšetrený. Si ty šikovný, Tibor. Dobre ste to napísali s tými obvinenými advokátmi. Aj tu nás s pánom poslancom, ktorý bije a mláti ľudí a chce byť šéfom výboru. Človek, ktorý pesťou mláti ľudí a potom povie, nie, ja som nikoho nezbil. Nie, ja som taký čestný. Klamár chce byť šéfom výboru. Poďme ďalej. Poďme k tým daňovým podvodom. 8 rokov tu tvrdil Igorovi Matovičovi, že je daňový podvodník. Fico to mal zásuvke, ale stále tvrdil daňový podvodník. Veď ho mal obviniť. Prečo ho neobvinil? Dobre vedel, že pošpiniť človeka je lepšie. Žiadne dôkazy nemali. Odkiaľ sa Fico dostal k daňovým podkladom? Odkiaľ sa dostal? No samozrejme, že podvodom. Podvodník Fico sa podvodom dostal k daňovým dokladom. Ale keď obvinili Ficovho brata, kto bol vtedy policajný prezident? Vyšetrovali Ficovho brata z daňového podvodu. Viete, čo sa stalo? Tibor Gašpar bol vtedy šéf a zrazu zmizlo všetky tie daňové veci okolo Ficovho brata zmizli z polície. Dajme uznesenie, že Tibor Gašpar sa vlastnou mierou príčinil o to, že zmizli obvinenia Fica. Dajme to uznesenie, to bude super. To bol policajný prezident, čo? A kde sú tie dokumenty? Z polície zmizli. Aj, prišli tajní agenti Šoroš a nejakí iní prišli a dali to všetko preč. Vyzval Kisku, aby sa ospravedlnil, že klamal. Tak dobre, vyzývam prezidenta Pellegriniho, aby sa ospravedlnil, že klamal, že nikdy v živote nepôjde s Ficom, že budú potraviny lacnejšie, že on nikdy nebude prezidentským kandidátom. Vyzývam Petra Pellegriniho, že sa priznal, že býva v nejakom dome svojho kamoša a ten dom je náhodou nie v daňovom priznaní. Dajme uznesenie, ako môže prezident, čestný prezident Peťo Pellegrini, ktorý sa vozí na traktoríku, ako môže takýto šestý prezident býva v dome, ktorý nie je v priznaní? Veď to je odporné, Tibor, dajte takéto uznesenie. A všetci to podpíšu, pani Kramplová, všetci to podpíšu. Tí ľudia to podpíšu, ktorí vedia, čo vy robíte v tej SNS. Čo vy tam robíte, koľko ľudí z vašej SNS bolo obvinených. Toto, čo tu predviedol Tibor Gašpar,
je čistý alibistický, populistický, eštebácký, eštebe si spomínal, eštebácký postup, ako odviesť pozornosť od toho, že vlastne táto konsolidácia vás, občania, zdiera. Nie, poďme ukázať, že Kiska je ten zlý človek, pretože tento ačohentizmus, vodaopotizmus, ktorý vymysleli Rusi, je dobrý systém na to, aby sme povedali, že Kiska je zlý, ale to, že v konsolidácii dávame 700 miliónov Kaliňákovi, však prečo by sme nedali Kaliňákovi 700 miliónov? A poďme ďalej, poďme dať uznesenie, aký je Fico klamár, ako Fico klame, pred voľbami rozprával ani náboj Ukrajine. Teraz sa tie náboje, lebo nebudeme predsa zabíjať ľudí, my nebudeme podporovať vojnu. Dajme uznesenie. Veď teraz Kaliňák, Fico a celá tá vaša skupinka predávajú náboje Ukrajine. Aký je rozdiel predaný náboj, ktorý zabije človeka a darovaný náboj, ktorý zabije človeka? To je rozdiel? Neprerušujte ma, prosím vás, upozorňujte ho, nemá neprerušuje. Čo tu skáče do reči? A ešte sa aj... Čo sa smejete? Ja keď sa smejem, čo robí? Papročko, čo sa tam smejete? Čo mi skáčete do reči? V kuse skáčeš do reči. Ďakujem. Andrea, už boli hlava, lebo asi Huliak by dneska niečo povedal. Neviem čo. Čo zase vytiahol Hulino na neho. No, skúste k téme, dobre? Andrejko, ja som vám bol tam povedať, že tento pán tu od témy odskakoval jedna radosť. Je tak? Odskakoval? Buďte čestní. Nie. Takže kľud, Andrejko, kľud. Podoprite si hlavu a spíte. Viete, je to naozaj o tom, že toto vystúpenie, čistý populistický eštebácky systém, ktorý tu zaviedli a zavádzajú. Oni si trestným zákonom znížili tresty. A oni tu idú rozprávať o ľuďoch, akí sú podvodníci. Oni, ktorí sa oslobodili sami seba od trestov. To je odporné, eštebácké, odporné. Hnusné. Sprosté, ešte aké slovo na to mám použiť. Keď sami sebe znížia tresty a potom Žiga tu robí, no ja už nie som obvinený, ja už som čestný. Prepadla tá doba, keď som mal byť obvinený. Toto je spravodlivé. Dajme uznesenie, že to je odporné svinstvo. Dajme uznesenie, že ste podvodníci. Žijeme v dobe, kedy naozaj Smerohlas a SNS tu valcujú všetko. Postavia sa pred vás, Slováci hovoria, Kiska je podvodník. No, ja, ako som to tu počúval, ja som za to, aby sa vyšetrili všetky kauzy, lebo naozaj padni, komu padni, a keď ten Kiska bol daňový podvodník, čo si ja nemyslím, lebo Andreja Kisku ja nepoznám osobne, ale naozaj viem o tom, že dával tie peniaze, dával. Ja som nikdy nepočul, že bol Fico, dal svoj plat niekomu. Čo spravil Ficino? Zvýšil si ten plat. Chudáčik, veď on to potrebuje. Na tie dovolenky z Chorvátsku, kde chodí bez tohto, bez ochranky. A potom rozpráva, ja som nikde nebol. Daj mi uznesenie, že klamár Fico bol aj s tým. Jak sa volá ten druhý poslanec? Čo tam bol s ním? Stredák. Že boli Stredákom v čase, keď je konsolidácia, keď majú pracovať pre Slovensko, tak boli v Chorvátsku a prechádzali sa tam bez ochranky. Fico, ktorý sa bojí na Slovensku všetkoho, ešte aj lístku na strome, tak v Chorvátsku sa prechádza bez ochranky. S kým sa prechádza, mi je jedno, Tibor, to mne je jedno, čo si vy tam robíte. Včera mi napísal jeden pán Bročko, ty s holou riťou si behal, ty sa nehambíš, čo si za politika? No ja poznám jedného, čo s holou riťou trošku troškoval niekoľko rokov na úrade vlády, takže to je to pre mňa. Dajme uznesenie, že to je odporné, aby sa toto na úrade vlády robilo. Viete, mne je naozaj jedno, čo si robíte v súkromnom živote. Mne to je úplne jedno. Ale nezaťahujte náš súkromný život a našich rodinných príslušníkov. A toto vy robíte, toto je odporné. Toto je odporné. Vy ste tu porozprávali o Igorovej žene, že je kobila. Biela kobila. Vy ste odporní. Odporní. Vy špiníte rodinných príslušníkov. Toto je to odporné. Toto je to odporné. Nechutné. Vy tu rozprávate o pani Šimečkovej, že čo to je zač, ako nechutne ju označovať SNS, hlavne vy. V krojoch. To je odporné. Čo má čo robiť Igorova žena a čo má čo robiť Šimečková žena s politikou? Čo? Čo majú čo spoločné? Ale robíte im zle. Toto je odporné. Dajme uznesenie, že všetci odsudzujeme to, čo robíte, Smerohlasáci, ako našich rodinných príslušníkov do toho zaťahujeme. To je odporné. Ďakujem veľmi pekne a skončím to slovami.
toto, čo tu predviedol Tibor Gašpár, je jedno veľké divadlo, teatro, v ktorom rozprával, aký je on anielik, porozprával všetkých, ako tie nahrávky boli odporné. Viete, ktoré boli nahrávky odporné? Kde jeho syn rozprával, že zabije človeka. To je odporné. To je odporné.